okolie mesta Martin. Sme taká veľká rodina, široká, už máme aj dve vnúčence. Ponúka krásne príležitosti pre pokojný domov. Chceme také pohodlie a mať aj pre tie vnúčata takú izbičku a vin si do záhradky grilovať, posedieť, celá rodina sa zídeme. Už potom tak túžime. Pomaly sa budeme chystať na dôchodok, tak aby sme si ten dôchodok nejako mohli užiť. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.